Takže čaute, ja vás zdravím, tu je Tyser a vítam vás u dalšieho videa z hry Shake and Fidget. To už je druhá séria. Vypneme si zvuk. Si to trošku tichšie. A strašne sa vám chcem poďakovať za 9 lajkov, čo je veľký pre mňa úspech a 13 odberov. Strašne vám ďakujem a chcel som sa ospravedlniť, že už dlho nevyšla séria, lebo som bol cez víkend preč a môžeme hrať. Dúfam, že nebudem mať žiadne lagy. A ešte keď ako to CS-ko nebudem točiť a tak, to sa ešte pozrie, tak by som chcel ešte natočiť sériu z Tube je Akon. To vám potom všetko vysvetlím. Dúfam, že to stihnem, lebo už idem preč zase. A už celý týždeň tu nebudem. To je strašne. Teraz som sa pozeral, že teraz je tu nejakých 4000 ľudí, že teraz to strašne buguje, ty kokšo. Ale aspoň dobre, lebo takedy tu je aj 10 000 ľudí. 35. Berieme. Opa. Opa. Mám to trošku zalogované, ospravedlňujem sa. To asi teraz nezvláda, nechápem prečo. Dobre. Potrebná 3 průzkumník. Toto naše není. Ideme ďalej. Dole je... Ja si vypnem zvuk, lebo to strašne laguje, ten zvuk. Takže tu bude takto. Hop. Dúfam, že mi nejde počuť myšku, to už som sa ospravedlňoval. A chcel by som sa poďakovať za podporu a za zdieľanie, čo robíte. A dúfam, že mi budete dávať lajky. Aj som si pozeral, že koľko veľa je zhliadnutí, tak by som bol veľmi rád. Aj tí, ktorí nedali like alebo odber, tak nech ho dajú. By som bol veľmi rád. Teraz sa chcem ospravedlniť, že nebudú editované už dlho videá, lebo mi vypršala Camtasia. Ja si ho plánujem kúpiť, ale ani neviem, či sa mi oplatí. Takže tak. Hop. A pôjdeme ešte dneska aj na ten môj najvyšší účet. Tak. Trošku si poklikáme. A jeden z fanúšikov sa tak povedať, tak mi poslal mi na ten Gmail mi poslal jeden účet. Ja už som ho vtedy neukázal, ale poslal mi ho. Tak ukážeme si aj ten. Toto mi nejako nejde, ideme tu. Čo pochybujem, že dám. Ideme do hospody. A vôbec som to nehral, kým... LOL. Vôbec som to nehral. Pri natáčaní, iba keď sa mi to resetovalo. Som vôbec nehral. Lebo by som tu mal aj tie sklíčka všetko. Aj túto pevnosť. Ale pevnosť som tu nič nemal, lebo mi to strašne bugovalo. Lebo už som to chcel točiť raz, ale to mi nevyšlo. Tak sa mi to resetovalo. Dáme si toto. Teraz by sa mi hodilo drevo. Dúfam, že to nebude lagovať. Drevo. Huby. Drevo. Jasné. Hop. Drevo. Postavíme. Hop.
Dáme si nějakou arenu. Rana jak vyšitá. Mám získaný hlas, to je dobré, no. A ak byste mi mohli poradit nějaký program na editovanie videí okrem Camtasky a neplatených, ak byste mi mohli poradit. Lebo poznám veľa takých, ale by som sa to musel naučiť robiť, takže tak. Toto video bude mať zase nejakých 10 minút a už točíme nejakých, počkajte, pozriem sa, 5 minút. Už ani to nie. Už to tak ubehlo. Jo. O. Kámo, tohto dám. Bum. Bum. Hop, hopa. Dobre, ja. A za chvíľku sa presunieme na ten účet môj. Ak stihnem, tak aj na toho, čo mi poslal fanúšik. Idem sa ešte vyexpiť. Trošku si počkáme. Ešte si ideme dať jedno podzemko. Si iba takto. Hop. Máme 30-ku. Ideme tuto a toto si vylepšíme. Nie? Nemôžeme? Môžeme. Vylepšiť. Hop. Vylepšíme si toto a ešte ja nemôžem, dobre. Takže pohoda, to si potom všetko spravím potom. A si ešte toto podzemko rozbijeme. Aha, tak nič. Tak si zabijeme tohto. Krásne. A presunieme sa na ďalší účet, takže zatiaľ čus. Takže sme tu a budem sa pozrieť na čas. A 8 minút, tak za chvíľku končíme. Máme si nejakých takých 10 minút, možno aj menej. Ideme si poukazovať všetko, čo tu mám. Toto si chcem nájsť v tomto. Hľadať drahokami. Hop. Nevadí, toto si predáme. A ideme si poukazovať podzemko. Tohto už by som mohol dať. Pozrite sa, koľko má HP. Aj bože. Som taký nubák. Už som tu dlho nebol. Si dal aj elíky, ale nič, koma nič. Že nič, ideme na tohto vyskúšať. Dobre, tak ideme si dať ešte hospodu. A neviem ďalej. Už je to tu trošku také nudné. Už nemám čo robiť, ideme sa ešte trošku poklikať. Dobre, ja už nestihneme ten účet, takže sa ospravedlňujem. A preklikáme si ešte dve húby. 1, 2, 3. Ideme ešte tu. Tohto musíme dať. Dobre, takže toto by bolo všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Tak ahojte!